Toto mi nerob. Takmer si mi zabil dojnú kravu. No, zasiehol varovný prst osudu. Nemákaj toľko, Románko, lebo zle dopadneš. Dobre, hlavne sa upokoj, hej. Teraz si oddychneš a ja splatím starý dlh. Prestaň. Čo, neveríš, že by som to dotiahol za teba? Ale verím. No, všetko bude. Termín dodržíme. Je to úľava mať takého párťaka, na ktorého sa môžete spoľahnúť. Len mám tu jeden víkend. Dudince. Dudince? Aké Dudince? Sľúbil som žene a jej decka, že ich vezmem, keďže sa zrušila dovolenka, také bolestné. No, tak Dudince tiež zruš. Pozri, teraz treba poriadne zamakať. Voľno potom budeš mať, to je jasné. Ale keď to najprv odovzdáme a ja budem fit, tak si môžeme spraviť nejaký dobrý výlet do malej fatry ako pred rokom. Dobre, Dudince ruším. Pozri, keď nemôžem potiahnuť ja, musíš ty, na to sa máme a toto musí pochopiť aj tvoja žena. OK, ideme jej to zavolať a vy mi držte miesto, keby ma prizabila. Inak hroznú harpiu si zavesil na krk. To ja som radšej šťastne nezadaný. Keď vás, krásna slečná sestrička, by som na kávu pozval. Dobre, necháme si vás tu ešte pár dní. Keď sa bude ruka dobre hojiť a bude dobre prekrvená, pustím vás domov. Potom vám dáme sádru na 3 týždne. Keď dáme sádru dole, tak môžete začať rehabilitovať. Dobre? Sestrička. Potreboval by som si niečo vyzistiť. Ale pred môjim parťakom radšej ani mokro. OK? Presne ako hovoríš. Havárka priateľa a projekt sú teraz pre mňa dôležitejší ako Dudince. Dobre. Pán doktor, Majka sa dovolala policajtom a tie odkazujú pánovi šťastnému, že tie jeho drahé skialpové lyže sa našli, boli nedaleko auta a počkajú ho u nich na stanici. Dobre? Počkajte, lyže? Aké lyže? No tie, ktoré mal v aute, keď sa vybúral. Počkajte, a odkiaľ ho priviezli? Odkiaľ? Ja myslím, že sa vybúral niekde blízko pri Jarovciach. On nešiel do Trenčína? Z Jarovce? Takže ty si havároval cestou do Rakúska. No a? Hovoril si, že ideš do Trenčína za klientom. No tak som šiel do Viedne za klientom. S lyžami. Čiže toto je výsluch? Hovoril si mi, že si zrušil dovolenku. A pritom si šiel na Hintertux. Prdele, a čo, ja akože nemám právo vypnúť? Áno, šiel som na Hintertux, sorry. Ale ja nesom povinný ťa o všetkom informovať, pretože ja som tu šéf a ty si... Čo, podržtaška? Žujeme, aký máš problém. Platím ťa dobre, vďaka mne máš kšefty, o akých si ani nesníval. A dávaš mi prachy na to, aby som držal hubu a krok. A to som si myslel, že si môj najlepší priateľ. Veď keď ako takáto scéna kvôli pár dňom na ľadovci? Ja som kvôli tebe zrušil rodinnú dovolenku. A ty blbý Dudince. Čiže, tak ak ide len o ty blbý Dudince, tak si tam bež. Ale o to vôbec nejde. Lebo si kúp blíže, rob si čo chceš, len prosím ťa, už ma neotravuj s týmito idiotskými výčitkami. Aha, lebo to, čo je povolené šťastnému, nie je povolené pomáhačovi. Ty si niečo viac? Čiže, akože, kto vybavuje zákazky? Koho sú nápady, na ktorých sa vezieš? No nevážne, koho meno zaváži. Ja si budem chodiť na dovolenky vtedy, kedy ja rozhodnem za vhodné. Hej, ak si máš nejaký problém, tak bež do prdele. Pretože takých ako si, ty si môžem zohnať 10 na každý prst. Takže ma vyhadzuješ. Áno, lebo ma už serieš. Von. Postupte. Sestra. Vyzerá to na cievno-mozgovú príhodu. Okamžite nasete angio mozgu a zožente mi vlka, keby ho bolo treba znovu otvoriť. Jasne.